Progress. Takže, milí priatelia, ja vás pozdravujem. Viacerí ste písali, že vám nevyhovuje čas, že to bude zo záznamu a tak ďalej, takže je to v poriadku. Budeme posielať aj záznam z dneška. Ja som veľmi rada, že tu mám môjho kolegu, ktorého som ja pozvala na túto prezentáciu, aby nám dnes konkrétne na tomto Zoome povedal aj o ponukách, konkrétnych možnostiach investícií v Egypte. Ja začnem vlastne, urobím takýto úvod, aby ste vedeli, kde sa nachádzate a prečo sme si pripravili vlastne dnešný webinár. Takže dáme si celú obrazovku, aby ste ma dobre videli. Takže som rada, že ste prijali dnešné pozvanie. Keď budete mať akékoľvek otázky ohľadom dnešného webinára, prosím vás, píšte nám to do chatu. Na konci sa budeme venovať aj vašim otázkam, ale aj tým, ktorí priebežne nám vlastne chodili v skupine alebo v správach. Takže aj tie, ktoré sme dostávali často od klientov ohľadom Egypta. Takže vlastne na konci sa budeme venovať vašim otázkam. Dovolte mi predstaviť sa, ja sa volám Milka Takáčová. Začala som s nehnuteľnosťami na Cypre, keďže ja sama som si nedávno kupovala investičný apartmán na Cypre, ale to bolo vlastne už v podstate pred 2 rokmi, kedy som sa tým začala zaoberať a stretla som môjho kolegu Davida, ktorý mi ukázal vlastne oveľa väčšie investičné možnosti, ako som dovtedy ja poznala. A začala som sa zaoberať celkovo investičnými apartmánmi pri mori, či čo sa týka exotických destinácií, alebo aj čo sa týka Európy. A dokonca Ázie a iných kontinentov. Takže nehnuteľnosti Cypru sa u mňa zmenili na apartmány na predaj.sk, kde dokončujeme vlastne celú ponuku všetkých destinácií. A pribudli nám Albánsko, Bali, Dubaj, Gruzínsko, Mauricius, Oman, Španielsko, Thajsko, Bulharsko, Turecko. Stále rozširujeme vlastne túto ponuku a pribúdajú nám veľmi zaujímavé investičné možnosti. Takže naozaj stačí sa ozvať a vieme vám vypracovať v konkrétnej krajine na váš budžet ponuku nehnuteľností, aj ktoré sa na webe nenachádzajú. Takže naozaj ten servis, ktorý my tu momentálne máme, je podľa mňa naozaj veľmi unikátny na trhu s nehnuteľnosťami. Čo sa týka právneho servisu v danej krajine, čo sa týka jazykovej bariéry, čo sa týka poradenstva, čo sa týka naozaj katastra, všetkého, čo potrebujete, proste vieme vám v tom poradiť, pomôcť, aby ste sa necítili v zahraničí, že vôbec neviete, ako sa máte orientovať, čo máte robiť, alebo nedaj Bože, aby ste prišli k nejakým pokutám, poplatkom navyše, pretože ste o niečom nevedeli. Každá krajina samozrejme má svoje nariadenia, má svoje pravidlá a má svoje práva. Práve preto vlastne rozširujeme postupne ponuku a máme spoluprácu s miestnymi ľuďmi, ktorí tam buď žijú, alebo tam pracujú. Takže konkrétne dneska sa budeme baviť o Egypte. Podľa mňa je veľmi zaujímavé to, že my už nie sme dvaja, ktorí nás dneska vidíte na tom Zoome v Egypte, ale momentálne už pracujeme aj s tímom ľudí. Takže máme tam či už našu českú kolegynku, ktorá priamo našim klientom pomáha na mieste, od odvozu z letiska, cez vybavenie ubytovania na tých pár dní, cez naozaj exkurziu po všetkých, by som povedala, že úradoch, ktoré tam sú, odniesie vás za právnikom, poradí vám, dokonca ukáže vám, aj ako môžete mať zariadený apartmán, keď prídete priamo, že dostanete kľúčiky a zariadený apartmán vás čaká vlastne už v danom rezorte. Tá ponuka v Egypte sa veľmi rozšírila, naozaj od maličkých apartmánov, možno ďalej od mora, až po apartmány priamo na pláži so súkromnou plážou, rôzne vily a tak ďalej, že naozaj tá ponuka apartmánov v Egypte je veľká. My dneska predstavíme niekoľko projektov, ktoré podľa nás sú také naozaj teraz momentálne najviac zaujímavé aj z toho investičného hľadiska a ukážeme vám projekty v rôznych oblastiach Egypta. Ja by som povedala na taký úvod, prečo práve Egypt. Čo sa týka Egypta, ja keď to porovnám aj s nehnuteľnosťami na Cypre, s ktorými vlastne ja pracujem už 2 roky, tak poviem takú jednu veľkú obrovskú výhodu, ktorá je tam, že na Severnom Cypre, čo sa týka daní, máte 17,5% daň. To znamená, že ak si kúpite apartmán za 100 000 eur,
tak vlastne zaplatíte 117 500. 117 500 už nikdy neuvidíte, pretože to dávate proste vláde. Nehovorím, že tie apartmány sa neoplatia, pretože tam takisto sa zväčšuje tá infraštruktúra a investičné možnosti aj na Cypre. Ale keď to porovnám s takým Egyptom, tak je veľmi zaujímavé, že tu sa neplatia takmer žiadne dane. Bavíme sa v desiatkách eur. Oproti tomu, čo máme napríklad na Cypre. Keď sa bavíme napríklad aj o registrácii nehnuteľnosti na vaše meno, tak aj teraz, čo som mala vlastne klientov, tak okamžite na úrade sme vybavili všetko, čo bolo potrebné. Dokonca na diaľku vieme vybaviť absolútne všetko, čo potrebujeme. Je to zdĺhavejšie, ale dá sa to. Čo sa týka napríklad Cypra, čakáte momentálne, čakačka na registráciu na vaše meno je rok až pol, rok a pol. V Egypte zariadíte všetko, čo potrebujete, ak poznáte správnych ľudí, takže naozaj je veľmi dobré aj byť obklopený naozaj schopným tímom, ktorý vám všetko pomôže zariadiť, aj tým, že niekto napríklad nevie anglicky a tak ďalej. Takže máme priamo na mieste ľudí, máme priamo na mieste aj ľudí, ktorí vám krásne zariadia tento apartmán. Máme tam právnika, ktorý rozumie česky. Máme tam veľmi dobré vzťahy s developermi, že veľakrát pre našich klientov vlastne vybavujeme ešte dodatočné zľavy, ktoré nie sú súčasťou cenníka. Takže za mňa sú tieto služby, ktoré momentálne v Egypte máme, naozaj topkové. A všetci klienti, ktorých som vlastne zatiaľ mala v Egypte, boli veľmi, veľmi spokojní so službami. Čo je úžasné, že vieme zariadiť naozaj úplne všetko, čo si len zmyslíte ohľadom týchto nehnuteľností v Egypte. Taký veľký benefit za mňa ešte, čo sa týka Egypta, je, že keď má človek menšiu hotovosť, tak dokáže vlastne mať veľmi zaujímavý apartmán, ktorý môže postupne splácať. Dokonca dneska vám David povie o pár ponukách, ktoré môžete splácať aj po dokončení apartmánov. Poviem vám to teraz tak ľudovo, že aj napriek tomu, že apartmán bude dokončený napríklad o 2 roky, vy ste schopní dosplácavať ho ďalšie 4 roky po dokončení, poberať za neho rentu. A za mňa osobne je toto veľmi, veľmi unikátne, pretože akýkoľvek developer, ktorý by proste si sám prenajímal ten apartmán, môže mať okamžitú rentu a nemusí vám nechať ešte splácať ďalšie 4 roky. A podľa mňa to je veľmi, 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 veľmi zaujímavé aj pre ľudí, ktorí možno nemajú okamžitú hotovosť. Takže bola vlastne aj taká komunikácia, čo sa týka tohto webinára, že apartmán za cenu garáže, ja by som chcela vysvetliť, prečo som to písala. Nedávno som si pozerala ceny garáží v Bratislave. A vyšla mi tam cena 45 000 eur za garáž. Okamžite prvé, čo mi napadlo, bolo 45 000 eur za garáž, za 45 000 si kúpim priamo na pláži v Egypte nádherný apartmán 60 metrov štvorcových, ktorý mi môže vyrábať rentu, ktorý môžem využívať niekoľkokrát do roka pre seba a svoju rodinu a mať tam lacnú dovolenku, keďže je tam neskutočne dlhá sezóna, nádherné teplé more, výborné potraviny, proste kvalitné ovocie, zelenina počas celého roka, turistický ruch je dlhodobý, že nie je to už naozaj otázka, jak napríklad poviem v Chorvátsku, že za 4 mesiace musíte jednoducho zarobiť na celý rok, tak v takom Egypte naozaj tá sezóna je takmer celý rok. Takže za mňa má Egypt veľmi veľa bonusov a plusov, prečo je zaujímavý pre turistov. No a ďalšia vec je, že nám tam rastie infraštruktúra. To znamená, že máme stále viac a viac proste rezortov, investorov, firiem, ktoré tam proste investujú. Dokonca stretla som sa s tým, že stále viac a viac ľudí zo sveta tam chodí žiť. A to je z jedného jediného dôvodu, že je tam naozaj krásne, že sú tam veľmi dobré podmienky na život, čo sa týka aj cien, hej, že vlastne tam sú veľmi nízke životné náklady. No a vlastne ste pri mori. Takže ak sa tam človek vie hýbať, tak niektorých ľudí to ako láka aj na dlhodobé prenajímanie, dlhodobé žitie. Takže za mňa z mojej strany toľko. A ja by som veľmi rada uviedla vlastne môjho kolegu, ktorý vám povie konkrétne o Egypte, o ponukách. Je to človek, ktorý má dlhoročné skúsenosti, dokonca sám je investorom, podnikateľom, ktorý vlastní niekoľko nehnuteľností.
ktoré dokázal aj prenajímať alebo aj predať s veľmi zaujímavým ziskom. Napriek tomu, že je to mladý človek, tak má veľmi veľké skúsenosti s nehnuteľnosťami a naozaj vybaví absolútne všetko, čo by si len nemysleli, tak vlastne on vybaví. Takže ja som veľmi rada, že dneska si našiel čas, ja ho odmutujem. David, ide ti to? Ahojte všetci, počujeme sa. Áno, výborne. Takže dovolte mi predstaviť vám Davida Kokauta, ktorý nám ukáže viac o tom, prečo investovať v Egypte. Tak ďakujem Milka za slovo a pekný a vyčerpávajúci úvod. Ja si myslím, že si to zhrnula veľmi pekne a stručne. Ja na tvoju prezentáciu by som rád nadviazal a za chvíľočku vidíte môj screen obrazovky. Ak môžeš, tak len ťa poprosím potvrdiť, či vidíme. OK. Tak aby som sa v krátkosti predstavil, moje meno je David Kokavec a som zakladateľom projektu nehnuteľnostizahraničí.sk. Naše cesty s Ilkou sa spojili za celkom zaujímavých okolností a myslím si, že sme si ako ľudia veľmi sadli. Obaja máme nadšenie jednak pre cestovanie, pre férovosť a komunikáciu s klientmi a hlavne našim motom je aj to, že chceme ľuďom plniť reálne sny. Keď sa ma niekto spýta, že čo robíme, tak vždy hovorím, že plníme ľuďom sny a to znamená plníme ľuďom sny o ich vlastnom bývaní, o ich nových zážitkoch, ale každopádne aj tie investičné sny. Ja som sa pred týmto projektom venoval rôznym aktivitám. My sme v podstate organizovali koncerty, mali sme projekt Generácia repu.sk, kde sme sa venovali vlastne trepovej scéne na Slovensku. Robili sme rôzne udalosti po celom Slovensku. Založil som aj projekt zdolahore.sk, ktorý vlastne bol lifestyleovým magazínom, kde sme písali rôzne články na tému lifestyle. No a ako táto komunita rástla, tak som sa dostal vlastne k celkom zaujímavej audiencii, čo ma doviedlo postupne až ku projektu cryptotrader.sk, čo je v podstate jeden z najväčších kryptoprojektov na Slovensku. Aj keď je pravda, že ľudia možno krypto vnímajú v tom negatívnom slova zmysle, tak ja som naopak v tomto našiel to pozitívne a my sa sústreďujeme hlavne na školenia ľudí, aby sa práve nedali niekým podviesť a takisto pomáhame ľuďom tieto kryptomeny využívať aj vlastne, čo sa týka tých investícií do apartmánov. Ak už nadviažem na môj projekt nehnuteľnosti v zahraničí, tak ponúkame široký výber nehnuteľností, ako Ilka spomenula, už vo viac ako 13 krajinách, vrátane Egyptu, Dubaja, Oman, Thajsko a ďalšie destinácie. Samozrejme, dnešná prezentácia bude zameraná hlavne na Egypt. Egypt je náš jednoznačný bestseller, ale nie je to celkom náhodou a to si povieme aj prečo. Takže naša realitná kancelária ponúka široký výber nehnuteľností od mestských apartmánov až po plážové vily. Poskytujeme komplexné služby, vrátane poradenstva, zariadenia, ale aj správy nehnuteľností. Ku každému klientovi pristupujeme individuálne a vlastne snažíme sa vypočuť si jeho predstavu, aby sme mu vybrali tú najlepšiu nehnuteľnosť, ktorá vyhovuje jeho potrebám a životného štýlu. Veľa ľudí si kupuje nehnuteľnosť buď na investíciu, ktorú chce prenajímať, ale ako Ilka spomenula, množstvo ľudí sa už aj reálne chce napríklad presťahovať alebo kúpi si nejaký byt alebo apartman ako svoje letné sídlo. Zabezpečujeme bezpečný a hladký priebeh celého procesu kúpy, pričom ako som spomenul, tak kladieme dôraz na ľudský prístup a budovanie dlhodobých vzťahov. A my sa už pomaly môžeme pustiť na to, prečo Egypt. Niektoré slajdy možno preskočím, pretože Ilka už to celkom dobre načrtla, ale ak by som chcel niečo doplniť, tak to doplním. Takže len v rýchlosti Ilka spomenula veľmi tri dôležité body a to sú hlavne nízke vstupné náklady a vysoký rastový potenciál. Možno mnoho z vás nevie, ale Egypt 10 rokov bola krajina, kde tie ceny nehnuteľností výrazne nerástli, práve naopak sa držali veľmi nízko. A sú to práve posledné 2-3 roky, kedy Egypt zažíva výrazný boom. Stále však, ak to porovnáme napríklad s takým Dubajom alebo možno aj inými krajinami, kde ten boom je ešte oveľa väčší,
tak ja to vnímam tak, že čo sa týka Egyptu, tak sme stále veľmi skoro, čo sa týka investície, pretože vidím, ako sa projekty začínajú masívne stavať, ale stále to nie je to, čo je to v Dubaji. Ja mám tu na v ponuke možno nejakých 5-6 projektov, ale čo sa týka Dubaja, tak my tam naozaj máme každý týždeň nejaký nový projekt. Takže len to chcem povedať, že sú krajiny, kde tie projekty už tak rýchlo rastú a tak rýchlo sa vypredávajú, že každý týždeň vlastne meníme ponuku. Čo sa týka Egypta, sa to zatiaľ ešte nedeje, ale postupne vnímam aj ja zvýšený dopyt. A čo môžem povedať možno aj za svojich zahraničných kolegov, čo majú tiež realitné kancelárie, tak to vnímajú podobne a preto si myslím, že Egypt, čo sa týka nízkych vstupných nákladov a vysokého rastového potenciálu, tak tento pojem na to úplne sedí. Egypt je atraktívny, čo sa týka pasívneho príjmu z prenájmu. Priemerné zhodnotenie sa pohybuje od 8 do 12 ročne. Samozrejme závisí od toho, kde si apartmán kúpite. Sú zase lokality, ktoré možno ten prenájom majú horší, ale tak či tak, ako ja hovorím, apartmán je apartmán a keď si tak zoberiete, že ešte 3 roky dozadu ste vedeli kúpiť najlacnejší apartmán za nejakých 15 000 eur a tu sa bavíme o projekte, kde máte bazén, kde máte fitness centrum, a nie napríklad byt v Bratislave, kde pozeráte na električku a nemáte tam nič. Takže pre toto porovnanie si môžeme povedať, že naozaj je tam úplne iný štandard, čo sa týka toho bytu, ako u nás na Slovensku. Tretí významný bod je jednoduchý nákupný proces a vlastne 100% vlastníctvo. Určite viete, že sú krajiny ako napríklad Bali, kde tie apartmány nemôžete priamo vlastniť. Čo sa týka Egyptu, tak je úplne ten proces jednoduchý a bezpečný. Sám som si tým procesom prešiel, keď som s tým začínal už od roku 2021 a až teraz následne moje skúsenosti viem odovzdávať aj ďalším klientom, kde už sme predali celkovo viac asi ako 80 apartmánov v Egypte za posledný rok a pol. Môžeme ísť ďalej. Trošku som už tú tému načrtol, lebo veľa ľudí sa ma pýta, že či už ušiel ten vlak. Ľudia stále radi čakajú a my Slovensko a v podstate aj Čechy sme taká mentalita, že kým do toho nejde sused, tak my vlastne tiež sme takí, že čakáme a sme opatrní. Ako náhle to už kúpi sused, tak to kúpi už celá dedina. No a tu chcem povedať, že vôbec sa nemusíte bať, že vám ušiel nejaký vlak. Čo sa týka investícií celkovo, nikdy nechoďte do žiadnej investície s pocitom, že vám ušiel vlak, lebo potom človek robí veľmi unáhlené rozhodnutia. A ja naozaj nie som zastanca unáhlených rozhodnutí, preto vám chceme aj vysvetliť, že prečo Egypt a chcem, aby ste vy v tom videli ten zmysel a vám to dávalo hlavne ten zmysel do toho investovať a aby ste tie rozhodnutia vlastne nerobili pod nejakým tlakom alebo že vám ušiel vlak. Takže ako som aj spomínal, Egypt sa stal atraktívnou alternatívou aj prehľadným trhom, ako je Dubaj, ktoré už raketovo vzrástli. Vláda tu rapidne investuje do infraštruktúry, napríklad sa stavia nová železničná trať, vlastne tam bude vlak, ktorý pôjde priamo do Kahiry za nejaké 2 hodinky od Hurgady. Pobrežie sa rozvíja, podpora turizmu a komunity. A ako určite viete, tak Egypt je aj členom BRICS, čo vlastne posilňuje jeho medzinárodnú pozíciu a dôveru investorov. Keďže moja šikovná kolegyňa Ilka už skoro všetko shrnula, čo sa týka týchto základov, že prečo Egypt, ja som možno len nejaké veci doplnil, tak nechcem ďalej zdržiavať týmito omačkami a prejdeme rovno vlastne na mapu a pozrieme sa, ako sú naše projekty vlastne rozčlenené a postupne si prejdeme projekt po projekte. Samozrejme, chcem, aby ste vedeli, že ponúkame samozrejme aj iné projekty, okrem tých, ktorých spomeniem, ale spomeniem tie, ktoré sú jednak u nás že najviac predávajúce, potom z druhého hľadiska aj mne sa páčia a by som do nich išiel, alebo respektíve niekde už ten apartmán aj mám. A skúsim to nejako zoradiť štýlom, že aj od najlacnejšieho po najdrahší, aby sme si to vedeli porovnať. Plus rozoberieme si aj rôzne možnosti splácania, takže už každému ako bude potom vyhovovať. Takže ako môžete vidieť, toto je mapa Hurgady a ja som zakružkoval 3 lokality, ktorých predávame apartmány. Táto prvá lokalita, ten krúžok úplne hore, je vlastne oblasť Al-Haya. Tam patria apartmány napríklad ako je tam Aqua Infinity, Selena Bay, Premier
a Majera. Potom máme Hurghada, tam sú apartmány ako napríklad Storia del Mare alebo Atlantis. A potom veľmi pekná lokalita, čo si vlastne aj pozrieme a je vzdialená asi nejakých 20 minút od Hurghady, sa volá Sal Hashish. A táto lokalita je za mňa tiež veľmi prémiová, ale trošku už cenovo aj drahšia. Takže poďme začať pekne od severu a pôjdeme smerom na juh. Takže vlastne prvým projektom, ktorý vám predstavím, je Aqua Infinity. Tento projekt bol dokončený už vlastne koncom decembra 2024, takže pri tomto projekte ako o jedinom z týchto, čo vám budem predstavovať, tak už je dokončený. A ešte tam stále sú nejakých pár apartmánov, ktoré sa dajú kúpiť. Aqua Infinity sa nachádza vlastne v tejto oblasti, ako som spomínal, v Al-Hai. A ako môžete vidieť, tak na ľavej strane obrazovky je vlastne fotka, ako Aqua Infinity vyzerá. A hneď vedľa napravo je fotka z jeho susedného rezortu Aqua Tropical, ktorý bol dokončený približne rok a pol neskôr. A ešte je tam postavený jeden rezort od toho developera, ten sa volá Aquapalm. Prečo spomínam aj vedľajšie rezorty je to, lebo keď si kúpite apartmán v ktoromkoľvek z týchto rezortov, tak viete využívať služby všetkých troch. Máte tam bazény, je tam fitness, dokonca v Aquapalm máte aj výrivky na streche. Takže naozaj veľmi príjemný projekt. Čo je taká nevýhoda je, že v okolí prakticky ešte tu nič nie je. Je približne 800 metrov od mora. Tá pláž tam nie je najkrajšia, čo je blízko, ale ja vždy ľuďom hovorím, že keď si kupujú apartmány napríklad v týchto komplexoch, že chcú ísť do toho najlacnejšieho, tak vôbec to nevnímam ako nejakú nevýhodu, pretože si viete zobrať taxík za 1-2 eurá a odviesť sa na peknú pláž, ktorá je vzdialená približne 2-3 km. A to je napríklad Selena Bay, Arena Beach, alebo aj nedaleko vzdialená El Golna, kde máte krásne pláže a kde si viete prenajať lehátko. Ja to hovorím, že prenajať lehátko, ale v podstate vy viete minúť tú sumu na ten konzum, ktorý vlastne v tom podniku spravíte a môžete sa tam kúpať. Bavíme sa naozaj o 5 až 10 eurách vstupnom na pláž. Ak si prejdeme v rýchlosti Aqua Infinity Resort, tak nachádza sa približne tých 10 minút chôdze od pláže, 5 minút jazdy od El Golny a letisko Hurghada je vzdialené nejakých 15 kilometrov s tým, že do centra je nejakých 10 kilometrov, takže približne nejakých 20-25 minút je to auto. Čo sa týka dokončenia a financovania, tak to som tiež spomínal, bol dokončený už v decembri 2024 a tieto apartmány je najlepšie financovať buď, že sa vyplatia celé naraz. Bavíme sa tu o priemernej cene, ktorá začína na nejakých 26 000 eur a, ak ideme k tým drahším apartmánom, tak sa pohybuje až nejakým 40 000 eur. Apartmány sa predávajú nezariadené, každopádne máme dostupné niektoré jednotky už aj zariadené, keďže boli klienti, ktorí kúpili aj 5-6 apartmánov a niektoré z nich sa rozhodli, že predajú a zvyšné si nechajú. Takže tu máme možnosť kúpiť vlastne už aj zariadený apartmán, ale tie, čo sú nezariadené, tak vám vieme pomôcť so zariadením. Čo sa týka financovania, tak viete si to aj rozvrhnúť, to znamená zaplatíte napríklad 70% vopred a 30% viete splácať ešte počas jedného roka. Dlhšie sa to už tu veľmi nedá, lebo je to dokončený projekt, takže pochopiteľne to chce mať developer čím skôr vyplatené. Čo je dôležité ešte povedať, tak vlastne pri väčšine projektov sa platí aj nejaký maintenance fee, je to za užívanie spoločných priestorov, bazénov a celkovo služieb toho komplexu. Čo sa týka Aqua Infinity sa platí 8% z kúpnej ceny a to vlastne každých 5 rokov. Bežne pri iných projektoch to býva, niekedy je to 10% jednorazovo, niektoré projekty majú 10% na 10 rokov, ale to si potom porovnáme už podľa projektov, ktoré si následne ešte predstavíme. Ďalší projekt a veľmi zaujímavý projekt, aj keď musím povedať, že tento projekt je jeden z veľkých bestsellerov a ostalo tu voľných možno nejakých dokopy 12 apartmánov. Chcem ho ale spomenúť, pretože tento developer je veľmi prémiový a má viac ako 20-ročnú históriu. Majera sa tiež nachádza v lokalite približne rovnaké ako Aqua Infinity. A ak sa pozrieme na vizualizáciu, tak môžete vidieť, že Majera
sa nachádza priamo na pláži s tým, že dokončená bude koncom budúceho roka, to znamená december 2026. S tým ale, že čo sa týka Majery, tak tie apartmány sú naozaj vypredané, takže apartmán s výhľadom na bazén alebo more už je nemožné kúpiť, ale stále viete kúpiť apartmány, ktoré sú v budove B33, prípadne B44, ale už vlastne s výhľadom do krajiny. Takže toto by som povedal tomu na začiatok. Opäť tu platí podobne ako aj pri Aqua Infinity, aj tá vzdialenosť, to je všetko približne rovnako, je tam rozdiel možno nejakých 5 minút. A Majera má viac ako 300 apartmánov, s tým, že dokončená bude v budúci rok. Čo sa týka ceny a financovania, tak tu na ceny začínajú okolo 51 000, keď to vlastne viete vyplatiť vopred. Ak to neviete vyplatiť vopred, tak cena je o trochu vyššia, takže napríklad by to bolo nie 51 000, ale 60 000, ale viete to splácať napríklad až ďalšie 3 roky, hej. Prípadne je tam aj varianta, že dáte akontáciu 10% a splácate 7 rokov. Takže opäť závisí podľa toho, aký máte rozpočet. Každopádne vždy máte v ceníku uvedenú cenu a títo developeri vedia dávať zľavu podľa toho, koľko ste ochotní vyplatiť. Čo sa týka vybavenia, tak bude mať súkromnú pláž, 3 bazény, tiež klubovňu, fitness centrum, detskú zónu, reštauráciu aj plážový bar, bezpečnostná služba, ale takisto aj upratovací servis, podzemné parkovanie a správa nehnuteľností. Ako sa približujeme ďalej smerom k Hurghade, tak ďalší projekt, ktorý je veľmi zaujímavý a ktorý je aj cenovo dostupný, by som povedal, že možno trošku aj cenovo dostupnejší ako Majera, je Premier. A Premier sa opäť nachádza v tejto lokalite, ale ako keby sme už pozerali sa na túto bublinku, tak je to bližšie Hurgady. Je to nejakých 7 minút a možno nejakých 15 minút od letiska. A Premier bude takýto skromný rezortík s vlastnou súkromnou plážou. Takto vyzerá vizualizácia pohľadu z hora. Ešte by som rád povedal, že ak sa vám bude akýkoľvek projekt páčiť, tak potom, keď sa už dáme do konkrétnej komunikácie, tak ja vám viem naposielať fotky, videá, aktuálne videá, prípadne si s nami viete dohodnúť aj obliadky. Takže zatiaľ vám to takto budem ukazovať vizualizačne, keďže väčšina týchto projektov je rozostávaná. Tak to bude vyzerať premiér. No a opäť, keď si to shrnieme, tak je to približne 5 minút od centra mesta, 10 minút od Hurghady Marina a 15 minút od medzinárodného letiska. Premiér je trošku tak viac na samotke, takže ak máte radi pokoj, kľud, tak tam zatiaľ nebudete mať žiadnych susedov a tým, že je blízko tej Hurghady, tak kedykoľvek viete zbehnúť do mesta a využívať tento benefit, že viete odísť do toho súkromia. Ceny tu začínajú približne okolo 51 000 eur za štúdio a opäť viete to flexibilne splácať. Sú tam rôzne splatkové kalendáre už podľa toho, ako vám vyhovuje. Viete zložiť napríklad 20% na kontáciu a splácať 5 až 6 rokov. Opäť platí to, že keď platíte všetko naraz, tak je tam menšia zľava, a to 20%. Čo sa týka toho maintenance fee, tak tu sa platí 10% z ceny jednorazovo. Dobre, postupne sa ideme presunúť do centra Hurghady. A tu máme jedného môjho favorita, ktorý sa volá Atlantis Castello. Tento projekt je nádherný a vlastne bude to jediný projekt celkovo, ktorý máme, ktorý má aj najväčší krytý bazén vlastne v celej Hurghade. Takže čo sa týka Atlantisu, nachádza sa naozaj veľmi v centre mesta, je to priam 3-4 minúty z letiska a nachádzate sa v centre. Tento projekt síce nie je priamo na pláži, ale to vôbec nevadí, pretože keď si pozrieme jeho polohu, tak nachádza sa v blízkosti 3 až 4 pekných pláží, na ktoré sa viete dostať a ktoré sú udržiavané. Jednou z nich je napríklad aj Dream Beach, alebo aj tieto ostatné verejné, ktoré vidíte z hora. Takže tu už naozaj viete využívať profi služby a mať to hneď v podstate cez cestu. Atlantis sa bude nachádzať presne tu, ako je vyznačené v tom modrom štvorčeku.
Tie ceny tam sú veľmi výhodné, možno aj preto, lebo nie je to priamo pri mori, ale na druhej strane, už som to viackrát spomínal, že nevnímam to ako nevýhodu, keďže sme ľudia a trošku vieme aj prejsť nejaké tie metre k moru a tuto bude trvať maximálne nejakých 5 minút. Takže tu sa nachádzame v centre Hurgady, sme 5 minút od medzinárodného letiska a 3 minúty vlastne od promenády Mamša a Sheraton Street, čo je jedna z najznámejších ulic v Hurgade. Tento projekt je rozdelený na dve fázy a z toho prvá fáza bude dokončená do 2 rokov, druhá fáza do 3 rokov, takže už podľa toho, či si vyberiete apartman v prvej alebo druhej fáze, tak podľa toho vlastne uh, bude dokončený a odovzdaný. Čo je veľmi výhodné je to, že tu ceny začínajú na naozaj výhodných cenách a tu sa bavíme aj pri splátkach. Vychádza to niečo okolo 40 000 eur za najvlastnejšie štúdio s tým, že vám stačí zložiť naozaj nejakých 15%. Takže bavíme sa, že od tých 10 do 15 000 eur, keď zložíte, tak zvyšok viete splácať až 6 rokov. Opäť, čo sa týka poplatku za údržbu, tak ten je v hodnote 10% a platí sa až pri odovzdaní. Okrem štúdií tu máme aj one bedroom, two bedroom a three bedroom, takže vlastne podľa toho, či vám vyhovuje štúdiu je dvojizbak alebo trojizbak, tak si viete vybrať apartmán, takisto sú to aj krásne mezonety. A Atlantis sa píši tým, že vlastne používajú veľmi kvalitný materiál, sú tam keramické dlážby s mramorovým efektom, moderné kúpeľne, hliníkové okná a aj výťahy. Bude mať 5 bazénov, takisto wellness, fitness centrum, reštaurácie, kaviarne, obchodné centrum, podzemné parkovanie a podobné benefity, ako ponúkajú aj ostatné rezorty. S tým, že tento sa mi trošku páči možno aj viac, pretože je taký architektonický skvot, že naozaj sa trošku odlišuje od väčšiny tých projektov, ktoré máme, tak tento, keď si pozriete, tak naozaj je veľmi pekný. A teraz nakoniec, keď sa presunieme v podstate do lokality Salhešíš, tak tu máme jeden veľmi zaujímavý projekt, ktorý sa volá Kala. Nachádzame sa teraz úplne tu na juhu. A keď sa pozrieme na Kalu, tak naozaj Kala je síce jeden z najdrahších projektov, ktoré ponúkame, ale naozaj je to veľmi prémiový projekt, ktorý je rozdelený do 4 fáz s tým, že túto fázu, prvú a druhú, ktorú aktuálne predávame, tá bude dokončená za 3 roky, ale projekt úplne v tomto znení, akom ho vidíte, sa odhaduje dokončenie približne až 7 rokov. S tým, že keď sa to naozaj podarí do tých 7 rokov všetko dokončiť, tak už keď sa pozrieme, napríklad tu je aj vizualizácia, tak tento projekt bude mať obrovskú lagúnu rovno pri vstupe. Tá lagúna bude mať vlastne slanú vodu a bude čerpať rovno vlastne tú morskú vodu. S tým, že na pláž sa dostanete nejakých 300 metrov vlastne peši cez cestu. Ale každopádne aj tá lagúna bude mať svoj benefit, bude naozaj veľmi veľká a dlhá. Takže ako môžete vidieť, aj keď sa ešte vrátim späť, tak ten plánik hore, tak tam je tá lagúna znázornená, tak naozaj to bude veľké a stále sa dajú tam kúpiť apartmány aj priamo pri lagúne s tým, že vieme tu splácať takisto až 7-8 rokov. Platí to isté ako aj pri všetkých projektoch, je tu zľava, ak človek to vie vyplatiť vlastne celé naraz a bavíme sa o nejakých 30%. Takže najlacnejšie apartmány tu vychádzajú od nejakých 60 000 eur, keď to viete zaplatiť naraz, až po nejakých 180 000 eur, ak to chcete mať napríklad na splátky a chcete mať ten najvyšší, aj najväčší byt, penthouse, ktorý má 3 spálne, obývačku a strešnú terasu, čo sú naozaj tiež veľmi pekné apartmány, aby ste to chceli kúpiť pre seba. Celkovo tá lokalita Salheši je veľmi pekná, tam sú krásne promenády, je tam pekný prístav, je tam veľa reštík. Mne to prípada ako taký malý štát v štáte, lebo tá Hurgada pôsobí trošku inak. Čo sa týka Salhešiš, tak tá lokalita je uzavretá. Pripomína mi to trošku možno aj Elgónu, kde Elgóna je známa tým, že má aj vlastné letisko a je to taká lokalita naozaj boháčov. Takže ja si myslím, že Salheši smeruje k tomu, že sa časom stane
takou druhou Elgónou, ktorá je úplne opačným smerom. A to môže znamenať aj skvelú investičnú príležitosť. Takže tu navidím príležitosť aj na to, že človek môže kúpiť a tesne pred dostávaním to predať aj s nejakým ziskom. Čo by som ešte povedal, je to, že možno veľa ľudí sa aj pýta, že prečo Egypt začal tak aj rapidne rásť, tak myslím si, že tento príbeh je podobný s viacerými krajinami. Začalo to covidom, kedy boli krajiny, kde tie obmedzenia boli trošku slabšie. Napríklad medzi ne patrí určite aj Egypt, takisto Dubaj. A ľudia postupne začali cestovať po týchto destináciách a užívali z toho, že je tam menej turistov. Kedy však reálne začalo to tak prudko narastať, je práve zlom toho, keď prišla vojna na Ukrajinu, kde naozaj množstvo Rusov a Ukrajincov bolo nutených opustiť svoj domov a títo Rusi a Ukrajinci práve utiekli do krajín ako je Turecko, Egypt a Dubaj. Takže je tu naozaj aj množstvo Ukrajincov a Rusov. Keď sa vrátime ešte ku kale, tak tu môžete vidieť niektoré fakty a to je to, že je to nejakých 20 minút jazdy od medzinárodného letiska v Hurgade. Bude ponúkať až do 800 rezidenčných jednotiek s výhľadom na more alebo záhrady. Tam naozaj skoro každý apartmán má nejaký pekný výhľad, takže nemôže sa vám stať, že budete pozerať do steny. Dokončenie máme tu do konca roku 2027 a tento projekt je špecifický, keďže väčšina apartmánov je dokončená tak, že máte tam nejakú kúpeľňu, samozrejme dlažbu a podobne, že nie je to úplne holobyt, ale káva navyše má tam aj kuchynskú linku a klimatizáciu. Takže na tomto niečo ešte viete ušetriť. A ako som spomínal, možnosti splácania, tak tiež je tam viacero možností splácania. Tuto máme obrazne rozpísané, ako to môže vyzerať. A takisto si viete vybrať buď štúdium, dvojizbák, trojizbák, alebo prípadne aj väčšie apartmány ako penthouse. Takže tá rozloha sa pohybuje od nejakých 55 m2 do 150 m2. Čo ešte ale pri Egypte by som rád povedal je to, že niekedy tie metre štvorcové by som nebral úplne tak, ako to berieme my v Európe. Oni zvyknú naozaj tam rátať aj balkón, aj nejaké spoločné priestory, takže treba rátať, že o nejaké tie metre ten apartmán bude reálne menší, ale dá sa to vždy prežiť. Dobre, takže my sme si prešli teraz týchto 5 zaujímavých projektov a ja už by som rád prešiel na nejakú voľnú diskusiu alebo aj otázky, ktoré prípadne Ilka od svojich klientov má na mňa. Áno, Takže poďme to prejsť sú, no, som... otázky. Ak mi vám nejaké ešte teraz napadli, tak kľudne nám napíšte do čatu. Malo by sa dať kľudne písať do čatu. David, ďakujem veľmi pekne za prezentáciu. Úplne podľa mňa veľmi pekne systematicky zoradené, že vlastne človek vie, kde sa tu nachádza tie plusy, minusy. A mám tu otázky, ktoré vlastne často prichádzajú od klientov aj v skupine, aj v komunikácii. A to je, že veľa vecí si z toho povedal, ale napríklad pýtajú sa, od akej sumy sa dá v Egypte v dnešnej dobe nakupovať. Pretože niektorí tí ľudia si ako keby pamätajú tú dobu, keď sa kupovalo možno za 13 a 15 tisíc, jak si to povedal. A teraz vlastne oni nevnímajú možno ten raz za posledné roky, tak ako to vidíš ty? Aká je reálna taká nejaká najnižšia sadzba, za ktorú by sme aj my vedeli reálne predať apartmán v dnešnej dobe? Ak chceme naozaj niečo schopné a ten človek by vedel prežiť to, že nebude mať balkón a prípadne nebude mať z toho okna nejaký pekný výhľad, tak sa bavíme, že minimálna suma je nejakých 26 000 eur dneska. OK, super. Čiže do 30 tisíc sa vojdeme. Je tu otázka aj v čete. Máme v ponuke aj niečo, čo bude hotové do konca roka 2025. Áno, máme jeden projekt, ten sa volá Jonas, určite ho poznáš aj ty. Uh-huh, Čo skôr sa obávam, že či tam vôbec niečo ešte bude voľné, lebo čím sa viac blížime vlastne dostávaniu, tak tým menej je toho dostupné, ale každopádne, ak bude záujem, viem to nejakým spôsobom overiť. jasno. Jonas má tiež celkom dobrú lokalitu, je to v centre Hurgady, blízko na pláž. Nie je to priamo na pláži, ale viac menej taký komorný mestský projekt.
Plus, Mhm. ak by náhodou Jonas voľný nebol, tak ten developer ešte vedľa stáva projekt Besko a to je v podstate tiež podobný koncept ako Jonas a tam sa apartmány dajú kúpiť. Dokonca by som povedal, že do tých 30-35 tisíc eur tam vieme vojsť. Akurát Besko bude dokončený až koncom budúceho roka, no tam sa trošku posunie. Mhm. Rada by som ešte povedala tým ľuďom, ktorí budú pozerať tam, kľudne ma kontaktujte na mojom Facebooku Ivka Takáčová, alebo cez skupinku, ktorú máme Facebookovej nehnuteľnosti Cyprus Egypt, pretože ja mám vlastne mobil plný napríklad apartmánov, ktoré máme už dokončené, už na predaj, veľmi pekne zariadené, niektoré sú bez zariadenia, ale vieme vám vlastne zariadiť apartmán, ako si budete predstavovať, čiže naozaj už potom o individuálnych ponukách sa vieme baviť, ale máme určite apartmány, do ktorých sa okamžite viete nasťahovať. Takže kľudne potom píšte, čo sa toho týka, lebo samozrejme záleží to od budžetu. Aby sme aj my vedeli, či hľadáme štúdio, dvojizbový, alebo chcete nejaký penthouse, aj podľa toho, že čo hľadáte. Takže toto áno. Poďme sa ešte pozrieť tu na otázky. Čo, David, hovoríš na geopolitickú situáciu, čo sa týka Egypta? Lebo toto je taká častá debata vlastne Egypt. Áno, nie, bať sa tam, nebať sa tam. Možno niekto počul od niekoho, hej. A to som aj ja počula v minulosti, že zaplatil som apartmán a nedostal som ten apartmán. Tak Áno, áno, povedz no nám viac k tomuto. v podstate tá geopolitická situácia nie je najlepšia ani na Slovensku. Takže čo sa týka Egyptu, tak ja si myslím, že osobne oni sami nevyhľadávajú konflikty a nechcú si to nejakým spôsobom pokaziť, pretože táto krajina naozaj žije takmer na 100% z turizmu. A ak by o ten turizmus prišli, tak neviem si predstaviť, aká chudoba by tam bola. Každopádne nikto nevie zaručiť, že kedy, kto, kedy, kde a ako vypáli raketu na niečo, čo verím, že sa nikdy nestane. Ale ja to vnímam tak, že tá hurgáda je bezpečne vzdialená od tých konfliktných zón, ako je Izrael. Skôr, kebyže predávame nejaký Sharm el Sheikh, tak tam to už je také, že je to dosť blízko, ale tá hurgáda je bezpečne vzdialená, podobne aj Marsa Alam. Takže za mňa je to akože bezpečná investícia stále. A vzhľadom, ako sme sa bavili, že aj tá cena je stále niečo, čo sa dá nejakým spôsobom akceptovať, hej, že človek do toho nedáva napríklad 500 000, ako keby kupoval niečo v centre Dubaja, kde tiež, keď sa na to pozrieme geopoliticky, tak je blízko Iránu, nie veľmi ďaleko je aj Jemen a podobne. Mhm, jasné. Dobre. Máme tu ešte, myslím, že v čete ponúkate aj správu nehnuteľnosti na prenájom. To je otázka. Sú projekty, ktoré si radi zoberieme do správy, ale záleží naozaj od toho, že koľko tých projektov máme, ako sme vyťažení. Lokality, ktorých nemáme dosah, tak vždy máme kontakt na nejakú miestnu agentúru, ktorú vám vieme odporúčiť a ktorá vám pomôže s prenajmom. Tak, čo sa týka kontaktov, naozaj na čokoľvek budete potrebovať riešiť, nie je problém, čo sa týka Egypta. Takže toto je podľa mňa veľmi veľké plus, pretože keď človek kupuje naozaj nenúteľnú zahraničie, kde nemá žiadne kontakty, neorientuje sa, tak práve to je naša práca, keďže tam máme ľudí, ktorí tam žijú priamo v Egypte a máme naozaj veľmi dobrú sieť kontaktu na čokoľvek. Takže toto by som chcela dodať. Potom tu máme otázku. To si aj povedal, že od akej minimálnej čiastky sa dá nakupovať, keď sa bere na splátky, že človek chce túto možnosť, môžeš možno že zopakovať, že aké sú tam možnosti, koľko by som minimálne mala mať, ako nejaký cash. Dobre je, ak človek má od tých 10 do 15 tisíc eur, už aj z toho hľadiska, že aj keby tá akontácia bola 10, tak je dobre vždy mať nejakú hotovosť aj vopred na ten celý rok splátok. Mhm. Super. Očakávaná miera návratnosti. Toto je tiež častá otázka, že vlastne teraz povedzme, kúpim si apartmán za 40 tisíc eur napríklad. Koľko môžem očakávať napríklad nejaký ročný výnos z renty, keďže tam dane nie sú takmer žiadne, takže túto akože vec nemusíme zahrňať do toho, čiže koľko tak môže človek reálne očakávať v percentách ročne.
Ešte rád by som tu povedal, že my tiež nie sme agentúra, ktorá hovorí, že a používa slova garantovaný výnos a podobné veci. Ja vám vždy poviem realitu, aká je. A mne tu vychádza v tom najhoršom prípade návratnosť o 12 rokov. V tom najlepšom to môže byť 4-5 rokov. V závislosti fakt, akú lokalitu, za akú cenu kúpite. S tým, že treba rátať aj to, že ešte aj samotný apartmán vám niečo sa zhodnotí. Takže mne to vychádza, ako čo sa týka Egypt, aj celkovo, keď porovnám všetky krajiny, ktoré predávame, tak mne Egypt vychádza asi najlepšie. A to aj z pohľadu flipovania, že človek naozaj veľa ľudí kúpilo 5 apartmánov naraz, pred dostávaním 4 predali a jeden si nechali prakticky ho mali zadarmo. Mhm. 5 plus 1 zdarma. Pri apartmánoch to asi to by nechcel. Tak, to sa oplatí presne. Ja si pamätám, že ty si hovoril vlastne už dávnejšie aj mne, že ty ešte si zažil tie časy 13-15 tisíc, keď stali apartmány. Koľko Áno, ja rokov som to dozadu? zažil. Bol to rok 2021 a 2022, tam ešte sa dali kúpiť apartmány za takú cenu. V podstate už dneska, čo je o 3 roky neskôr, 3-4 roky neskôr, tak každý z týchto apartmánov je plus 150%. Mhm. To je neskutočné, fakt. V správnom čase byť na správnom mieste a mať dosť veľa kapitálu v dnešnej dobe. Tam sa to ešte stále Dobre, rozbieha, by som povedal, v tom Egypte. No. Ono nie je to stále ako Dubaj, kde developeri zbierajú len zálohy, ani to nemáš za ruku, že sa ti ten apartmán ujde. Oni ti dokonca aj vyberú, že ktoré poschodie, všetko. No. tak. No treba si uvedomiť vlastne aj to, že čím skôr je človek ako keby na tom investorskom zozname v tej danej lokalite, tak tým za výhodnejších podmienok. Je, že A ešte niekedy musím ľudia ako povedať, keby, no, kľudne dokončím myšlienku a dokončím ja. chcela som povedať, že niekedy ľudia vlastne to zvažujú, že a pri tom apartmáne ešte nemám nič, ešte je tam púž, ešte je tam neviem čo všetko, ale potom zase, keď je po funuse je celá vystavaná oblasť a je o 400% drahší apartmán, tak zase mudrujú, že mal som vtedy kupovať, čiže kde je tá miera? Toto je Ja vždy ľuďom hovorím jednu vec, že kupujte hlavou, nikdy nie srdcom. Pretože keď prídem celý hotový z tej lokality alebo chcem kúpiť niečo, čo už je fakt, že dobre zabehnuté, tá cena tam bude vysoká. Ak investujem hlavou a pozriem sa na okolo, síce tam vidím, že tam stavia, ale ja už pozerám 10 rokov vopred a vidím tam krásne vystavané, krásne promenády. Jednoducho takto sa reálne vedia zarobiť nejaké peniaze, keď budete kupovať tú hlavou, že nebudete robiť tie emotívne rozhodnutia, ktoré pochádzajú práve od srdca, že chcete kúpiť niečo pre seba. Aj keď na druhej strane, ak naozaj chcete kúpiť niečo pre seba, tak nemám nič proti tomu, keď to nechcete prenajímať, ale ako náhle chcete na to pozerať z toho investorského hľadiska, tak vôbec by som sa nebal kupovať lokality, ktoré nevyzerajú aktuálne dobre, ale je tam obrovský potenciál. mhm, jednoznačne. Ďakujem. A ešte tu máme také otázky, ktoré často prídu od ľudí, ktorí naozaj že už sú pred tým rozhodnutím, že aké sú následné kroky. Keby si nám vedel povedať vlastne, aké sú tie následné kroky, čo sa týka, vieme veľmi dobre, že registrácia vlastne nehnuteľnosti prebieha v Kahire, aby vedeli, rozumeli tomu procesu trošku tí ľudia, keď ťa môžem. Tak keď si človek chce kúpiť apartmán, ten proces je celkom jednoduchý. Naozaj dneska mi povie, že David, beriem apartmán, budeme potrebovať tvoje údaje ako meno, priezvisko, e-mailovú adresu, telefónne číslo a fotokopiu pasu. Plus si tento apartmán poistíš tým, že uhradíš developerovi zálohu 1 000 eur. Následne sa podpíše zmluva s našou agentúrou, to znamená sprostredkovateľská zmluva. Potom sa podpíše zmluva s developerom. Celý proces viete riešiť priamo zo Slovenska, nemusíte tam cestovať, to znamená zmluvu podpíšete na Slovensku, následne ju viete poslať kuriérom, alebo napríklad niekto známy tam cestuje, buď od nás alebo od vás, tak ju vie tam zobrať a následne to podpíše developer. Potom sa vám pošle sken. Táto zmluva bude v Egypte až dovtedy, kým túto krajinu nenaštívite a nepojete si ju overiť vlastne na egyptský súd s našim právnikom, ktorý tam pôsobí. Alebo druhá varianta, keďže sú aj klienti, ktorí v živote v Egypte neboli a niečo kúpili, tak viete to vlastne vyriešiť na diaľku cez Bratislavskú egyptskú ambasádu.
Tento proces superlegalizácie je však zdĺhavejší a stojí to niečo aj naviac. Treba rátať nejakých 400-500 eur naviac, čo týka koľko úradných prekladov, návšteva krajského súdu, notára, ministerstva spravodlivosti až ambasády. Takže odporúčam určite potom niekedy vycestovať, ale to, kedy vycestujete, je flexibilné. Vy tam viete prísť v podstate za pol roka, za rok a potom sa to overenie spraví. Toto overenie slúži v podstate niečo ako kataster u nás na Slovensku. A ešte môžem spomenúť, je tam ešte jedna forma, vyššia forma vlastníctva, tá sa volá Green Contract, aj keď ja ju veľmi neodporúčam cudzincom, alebo respektíve aj našincom. Ide o to, že tento Green Contract využívajú väčšinou domáci, keďže si môžu zobrať nejakú hypotéku a je to také skôr, že aj toho človeka to už zväzuje s tou nehnuteľnosťou, nemôže to hneď predať do nejakých 5 rokov, potom keď to chce predať, musí platiť nejaké poplatky navyše. Takže tu postačuje to úradné overenie u súdu, keďže človek vie s tým oveľa rýchlejšie hýbať a disponovať, ako keď si spraví green contract. Ak to myslí, že tam to chce mať napríklad 15, 20, 30 rokov, tak ako kľudne ten green contract môže spraviť, ale sú tam s tým nejaké náklady a treba to predĺžovať pravidelne. Mhm. Keď to človek bere z toho investičného hľadiska, že možno za rok, za dva bude chcieť predávať za vyššiu sumu alebo To za sa 5, neoplatí vôbec. to neoplatí. Dobre, z mojej strany to je asi všetko, čo som tu mala ako otázky, ktoré často dostávam od našich klientov. Ukázali sme si dneska vlastne projekty, ktoré začínajú už od 26 000, ukázali sme si projekty, ktoré viete mať za 55 000, ukázali sme si v centre, ukázali sme si blízko pláž, dokonca vlastne Majra a aj premiér boli priamo na pláži s súkromnou plážou, ale takisto vlastne máme ponuky, ktoré máme už zariadené, takže okamžite sa dá nakupovať a nasťahovať. Kľudne mi napíšte osobnú správu, aký máte budget, to je prvotná informácia, ktorú určite potrebujeme, že aký je ten budget. Lebo ľudia sa často pýtajú na nehnuteľnosti, ale poslať vám 48 apartmánov, aby ste nevideli, čo si skôr vybrať, to nie je tá cesta. Tá cesta je povedať nám predstavu, na čo to chcete, či pre seba, alebo na investíciu, čo možno preferujete, aké máte, také by som povedala, že úplne prioritné nejaké zameranie a aký je váš rozpočet. Lebo podľa toho rozpočtu vám vieme naozaj aj veľakrát, vybavujeme dodatočne s developermi potom vlastne ešte podmienky pre vás, tak ako sa mi stalo u jednej klientky, že vlastne trebalo platiť naraz. Chýbalo je tuším nejakých 6 tisíc. 6 tisíc do tej sumy jej chýbalo a dohodli sme to tak, že prišla o 3 mesiace a doniesla to vlastne v keši osobne. Takže toto by naozaj nebolo možné bežne, takže myslím si, že tie služby sú tu na veľmi vysokej úrovni. David, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas, že si nám to takto pekne predstavil. Teším sa na ďalšiu spoluprácu s tebou. A všetkým vám želáme pekný večer a tí, čo pozeráte zoznam, určite mi dajte vedieť, ako sa vám to páčilo, aký máte budget a s čím vám vieme pomôcť. Tak ďakujem aj ja pekne za pozvanie a naozaj, ak budete mať akékoľvek otázky, tak sa obráťte na Ivku. Tá vám všetko zodpovie, má moju plnú dôveru a verím, že sa stretnete aj so mnou. Majte Ďakujem sa ešte raz. krásne. Ahojte, papa.